chcel by som ti dnes povedať svoj príbeh. Pochádzam z chudobnej rodiny a od 11 rokov som mal jednu veľkú túžbu. Stať sa DJom, pretože som pozerával hudobné klipy a boli to vždycky ľudia, ktorí mali okolo seba pekné ženy, veľa peňazí a dobrý život. A toto som ja vždy chcel mať. Ale nemali sme peniaze na to, aby som si mohol zaobstarať techniku. Tak som vždy hľadal spôsob, ako to dosiahnem a nie je dôvod, prečo to nedosiahnem. A naskytla sa mi príležitosť. Starý kazetový magnetofón, s ktorým som dokázal urobiť plynulý prechod medzi dvoma pesničkami. Rodičia mi celý život odkladali peniaze do poistenia a keď som mal 18 rokov, tak s kamošom sme na polovicu z týchto peňazí kúpili gramofóny a začal som hrávať cez platne. Trénoval som 8 hodín denne a chodil som na DJ-ské súťaže, kde v roku 2007 som bol na kvalifikácii v Nitre, kde som urobil rekord v počte prestriedaných platní. Týmto som postúpil na súťaž na Hip Hop Campe, kde som skončil ako najlepší DJ zo Slovákov a druhých Čechoslovákov. Dostal som sa až do finále. No a odtedy začal môj DJ-ský život. Absolvoval som množstvo party, množstvo koncertov, množstvo vystúpení, dokonca som organizoval svoj vlastný festival v roku 2007, kde sme mali viac ako 200 účinkujúcich. A celé to prebiehalo na 6 pódiách. Ale zrazu do tej partie, v ktorej som bol, kde boli drogy, alkohol, výtržnosti, krádeže a popri tom tie koncerty a hudba, tak zrazu to začalo byť celé také zlé. Ľudia si začali podrážať nohy a ja som rozmýšľal nad svojím životom, že čo budem robiť. A potreboval som na to ticho. Jediné, čo ma napadlo, je, že chod do kostola. Tak som aj išiel a ostal som aj na svätú omšu a tam vpredu som si všimol také 2 sviece. A 2 týždne som chodil do kostola len kvôli tomu, aby som zistil, koľko trvá, kým taká jedna svieca zhorí. No a dostal som sa do spoločenstva a začala sa moja cesta s Bohom. Stále som rozmýšľal nad tým, ako budem robiť to, čo ma baví, hudba a DJing, a zároveň ako do toho budem prinášať hodnoty. Až v roku 2015 sa naskytla možnosť. Bolo 20. výročie, odkedy Ján Pavol II prišiel do Nitry a organizovalo sa diecézne stretnutie mládeže, kde organizátori navrhli, že urobíme Kristotéku. Tak som vtedy v roku 2015 prvýkrát vystupoval na akcii ako kresťanský evangelizačný DJ. No a odtedy si píšem za svojím menom Plus. Plus ako požehnaný, plus ako Boží. No a v roku 2019 som žil jeden veľký sen, kde na podujatiach, na ktorých som hral, sa zúčastnilo viac ako 55 000 ľudí. A v začiatkoch by sa mi ale nesnívalo, že toto je vôbec možné, ani som o tom nedúfal. A chcem ti povedať jednu vec, Bohu nič nie je nemožné, že s Bohom všetko zvládneš, len si musíš za tým ísť, s ním.
Si na Boží obraz, ty si Golmeo. Si chrámom ducha, ty si Dolmeo. Jak keď ráno osolíš, nebuď zo mňa hotový, ja nechcem vaše poklony.